Volám sa Michal Durbák a som jedným zo zakladateľom spoločnosti Špetka. Na začiatku sme boli malá firma s veľkými ambíciami. Jednou z najväčších víziev pre nás bol fulfillment a balenie a samozrejme všetko, čo k tomu patrí. Postupne nám naši zákazníci zverujú svoj tovar, dôveru a my zdokonalujeme naše služby. Základom doručenia, okrem spoľahlivého kuriérskeho partnera, je samozrejme balenie. Hľadali sme partnera, ktorý by nám pomohol zabezpečiť kvalitu, ale aj spoľahlivosť a rýchlosť, a vtedy sme spoznali Rajapak. Od prvého dňa nám rozumeli. Vďaka ním máme vždy po ruke krabice, pásky a výplňové materiály, ktoré práve v tej chvíli potrebujeme. A navyše nám pomohli vyvinúť obaly na mieru, ktoré zlepšili ochranu tovaru pri preprave. Rajapak nám dodal nielen materiál, ale aj potrebné know-how. Poradili nám, ako máme nastaviť procesy, tak aby boli nielen efektívne, ale aj úsporné. To nám umožňuje doručovať efektívne, rýchlo, bezpečne a udržateľne. Dnes sme sa stali logistickou spoločnosťou, ktorá odbavuje tisícky objednávok ročne. A vieme, že Rajapak je v tom s nami od prvej krabice až po poslednú paletu. Naše partnerstvo môže byť dôvodom, prečo si naši zákazníci môžu byť istí, že ich tovar dorazí v poriadku.